Fantastika pre mňa znamená zázračno. Môj svet. Posúvanie hraníc. Hĺbka. Sen. Svet, kde je možné úplne všetko. Horor. Sci-fi. Fantasy. Úspešný projekt Prešporského divadla Slovensko je späť so 4. pokračovaním. Konečne dostane priestor fantastika. Vyše 400 strán od našich najlepších žánrových spisovateľov. Načítaných do 20 hodín audioknihy slovenskou hereckou špičkou. A aby toho umenia nebolo málo, všetko v sprievode originálnej hudby a v nádhernom ilustrovanom šate. Poďte sa báť. Preskúmať vesmír. Alebo objaviť nové svety. Zo Slovensko fantastické.